počúvate, začínam novú sériu, je to z Minecraftu, je verzia 1.6, takže by som chcel s nej natočiť sériu, ale budem pokračovať do ďalších verzií. Takže spavnul som sa vlade tam a hneď bola dedina blízko, tak som sa v nej uložil. Hrám na ľahké zatiaľ, potom si dám ťažšiu a dedinku som nenašiel a to mi stačí, takže už som bol aj niečo nakopal po ceste, hneď vám ukážem čo. Aj toto si zoberiem. Keď ste si všimli, už aj vyprávajú sa henty. Počujem zombika, aby mi ich tu nezabíjal. Prepáčte za lagy. Lagy. Dobre. Ešte zombika. Fúha. Wow. Aby ma ešte nezabil. Toto tu osvetlím trocha. Fúha, dosť ich tu je. Pomoc! Lagy. Pomoc! Čo to? Jedlo by sa. Je troška hardcore. Tak vykraftím si meč a idem do nich ešte. Flak. Jakí sú to debili. Tak. Počkajte, znižím si zvuky. Hudbu. Dobre. A nech už je deň. Fúha, aj dvere sú už dosť pokazané. Kde sú? Furt tu buchajú. Ó. Budem to tu musieť osvetliť. Tak. Fúha. No nevadí. Keby aspoň mohol sa volať v okolí, vidím. Ďalší meč. Takže ďalší meč potrebujem. Fúha, mám. Drevo mám. Si urobím rovno železný.
skúšam. Dúfam, že mi neplnosť nezabijú všetkých villagerov. Tak. Kde si? Dobre. Už ide deň. Tento diel asi bude o zabíjaní skôr. Tak. Fúha. Ani by som nepovedal, že hrám na easy. Kde by tak tam? Tak. 12 level. Zablokujem si ich tu, aby mi to hneď nezničili. Lagy. Prečo mám také lagy? Ja sa za chvíľku ozvem, keď tie lagy nastavím. Dobre, takže som späť, opravil som to, už to ide v pohode. Niektorých som si tu zankol, lebo zombíkov som zabíjal aj tak. Niečo som aj získal, 2 železa, hneď mäso veľa a to je asi všetko. No a čo by som chcel ešte urobiť? Chcel by som si ísť nakopať nejaké suroviny, takže zoberiem si pre istotu jeden ešte strieborný krompač. Počkaj. Tak. Tak. Dobre. Tak, a môžeme ísť sa vydať kopať. Neviem. Fúha. Dobre. Tak a tuto by som mohol ísť kopať, či pôjdem sem začať kopať. Alebo tam. Tuto. Neviem, to by bolo už asi na tento diel všetko a nejaké suroviny nakopem a potom sa vám ozvem, bude ďalší diel. Čaute.